Aha, takže vlastne somáre môže ísť v podstate všetko, okrem trávy a šťavy porosenej močovavými kalmi. O fuj, no tak to máme podobne. Pomaly. Nikto ti to nezie. Prepač, ja som strašne hladná. Aha, takže vlastne podľa zadania mu máme vytvoriť čo najprirodzenejšie životné prostredie a jeho stravu prispôsobiť lokálnym podmienkám vegetácie. Ešte to budeš? Yes. Ty kokos. Si vedela, že somáre, keď sú malé, tak majú 25 kg, keď sú dospelé, tak majú 275 a unesú až 300. Ty kokos. Niečo. Čo sa deje? Prídem za chvíľu. Zober to, prosím ťa, stretneme sa u somára, dobre?